O Petrovi Steinhublovi som prvýkrát počul začiatkom 90. rokov. Prezývku Žaluď vraj získal ešte ako mladý, keď kamarátovi pri kartách radil, aby hral so žaluďami, a ten vďaka tomu vyhral. Neskôr zbohatol na striebre a začal kupovať podniky. Bol to vexlák, ktorý si takto začal budovať svoje impérium. Už v tých jeho začiatkoch sa dostával do konfliktov s ľuďmi okolo neho, nakoľko podvádzal a nedodržiaval dohody a podobne. Za bossa sme ho nikdy nepovažovali, skôr za takého prostredníka medzi bossmi podsvetia, Slovenskou informačnou službou aj politikmi. Vravieval, že je iba podnikateľ, ktorý nerád platí výpalné. Aj preto sa vraj neustále usilovali o jeho život. Hovorili o ňom, že má 7 životov ako mačka. Raz bez cudzieho pričinenia spadol v obrovskej rýchlosti z motorky, no aj napriek tomu vyviazol bez väčších zranení. Mal dobré a silné kontakty, aj krytie, tak ako u niektorých vplyvných politikov, tak aj vedúcich predstaviteľov SIS. Objednávka na jeho fyzickú likvidáciu v roku 1994 sa k nám dostala od jeho bývalého obchodného partnera Branislava Škublu, ktorého Žaluď podviedol v jednom z ich spoločných obchodov o niekoľko miliónov korún. Umiestnili sme nálož pod jeho auto, ale tá vybuchla skôr, ako k autu došiel Žaluď. Kto na neho spáchal ďalšie pokusy, o tom nemám vedomosť. O tom, že sme sa ho pokúsili v minulosti zabiť, Žaluď nevedel. Nevedel, že sme za tým boli práve my. Mal v tom čase už veľa nepriateľov. Na mojej oslave narodenín Žaluď nebol. Dar mi poslal po Čongrádim a zagratuloval mi po telefóne zo zahraničia, kde práve bol. Keď ho na piatý pokus zavraždili, vtedy som už sedel. Zachytil som to, myslím, v médiách. Zaujímalo ma to, no tých informácií o tom bolo v tých začiatkoch veľmi stroho. Objednávateľ bol neskôr známy a aj sa mi k tomu osobne priznal, keď som bol v roku 2002 podmienečne prepustený. Bol to Ondrej Žemba. Vykonávateľa nepoznám dodnes, len sprostredkovateľa medzi objednávateľom a vykonávateľmi. A tým bol Peter Šipula z našej skupiny. Takže objednávateľ aj sprostredkovateľ sú dnes už mŕtvi. Vražda Petra Steinhubla súvisela s podielmi v Tatra vagónke a Žemba dal sprostredkovateľovi 1,5 milióna korún ako zálohu za jeho likvidáciu. Dohoda bola 3 milióny korún za likvidáciu Žaluďa. Viem, že nejaké firmy a nehnuteľnosti prešli po Žaluďovej smrti na Sýkorky, Čongrádyho a spol, a Žemba si poriešil po dohode so Sýkorkami Tatra vagónku tak, že všetci boli spokojní. K jeho vražde som bol neskôr aj vypočúvaný a vypovedal som všetko, čo mi je známe. Podľa mojich vedomostí mali vyšetrovatelia okrem mojej výpovede aj ďalšie, ktoré ju potvrdzovali, aj nejaké dôkazy.